keď som po tieto dni čítal texty, ktoré súvisia s týmito dňami, s touto témou, tak som sa zastavil v 26. kapitole Evanjelia podľa Matúša a trošku viacej zameral svoj pohľad na úsek, keď Pán Ježiš je pred veľradou. A tak si otvoríme Evanjelium podľa Matúša, 26. kapitolu, a prečítame úsek po 68. verš. Matúš 26, 57. A oni, zajmúc Ježiša, odviedli ho ku Kajfášovi, najvyššiemu kňazovi, kde sa boli zišli zákonníci a starší. A Peter išiel za ním, zďaleka až do dvora najvyššieho kňaza, a vojdúc dovnútra, sadol si so služobníkmi, aby videl koniec. A najvyšší kňazi, starší a celá vysoká rada hľadali falošné svedectvo proti Ježišovi, aby ho vydali na smrť. Ale nenašli. A hoci aj mnohí falošní svedkovia predstúpili, nenašli. A napokon predstúpili dvaja falošní svedkovia a riekli, tento povedal, ja môžem zboriť chrám Boží a za 3 dní ho vystaviť. Na to povedal najvyšší kňaz a povedal mu, či nič neodpovedáš, čo títo svedčia proti tebe? Ale Ježiš mlčal. A najvyšší kňaz odpovedal a riekol mu, prísahou na živého Boha ťa zavezujem, aby si nám povedal, či si ty Kristus, ten Boží syn. A Ježiš mu riekol, ty si povedal. Len vám hovorím, že odteraz uvidíte syna človeka sedieť po pravici moci a prichádzať na nebeských oblastiach. Tedy roztrhol najvyšší kňaz svoje rúcho a povedal, rúhal sa, čo ešte potrebujeme svedkov? Hľa, teraz ste počuli jeho rúhanie. Čo sa vám zdá? A oni odpovedali a riekli, vinný je smrti. Vtedy mu pľuli do tvári a pohľavkovali ho a iní ho zase bili palicami a hovorili, prorokuj nám, Kriste, kto ťa udelil. Toľko z tejto kapitoly. Keď sa trošku vžívame do toho priebehu týchto udalostí a aj listujeme samozrejme evanjelia, ktoré nám viac alebo menej všetky podávajú určité záznamy o tých posledných hodinách Pána Ježiša, tak v tejto 26. kapitole, ktorej sa chcem držať, je najprv krátučký záznam, kde Pán Ježiš hovorí o tom, že syn človeka sa vydáva, aby bol ukrižovaný. A potom v 3. verši o tom, ako sa zišli najvyšší kňazi a zákonníci, starší ľudu, aby sa uradili, ako lapiť Ježiša lsťou a ako ho zabiť. Potom máme pomazanie, ktoré sa udialo v Jeruzaleme a nakoniec prichádzame tomu poslednému dňu, poslednému večeru, keď Pán Ježiš so svojimi učeníkmi slávi paschálnu večeru, paschálneho baránka a po skončení odchádza so svojimi na Olivovú horu alebo na Olivový vrch, kde vlastne príde k tomu zajaciu a odvedeniu pred Kajfáša, kde začína ten súdny proces. Tu už v básni odznelo to prvé pomenovanie, ktoré často spájame s touto súvislosťou ako prvé G, Getsemane, záhrada, kde Pán Ježiš často odchádzal aj so svojimi. Neskoršie, keď sa dostáva pred Piláta, to je Gabata, a nakoniec to tretie G, Golgota. Niekoľkokrát sme už hovorili na tú tému a spájali tieto udalosti, ktoré vlastne tvoria jeden celok. V tej úvodnej časti je zaujímavé, ja som tak nejak ako si videl v tom druhom verši, kde píše, Pán Ježiš hovorí
o tom, že ho chytia, že bude ukrižovaný, zabitý. A z druhej strany, tu je tá druhá línia, ktorá smeruje rovnakým smerom. Ja som si to aj nakreslil sem, proste akoby lievik z jednej strany. Pán Ježiš, ktorý vedome prichádza k tomu bodu, ktorému treciemu G, Golgote, aby zomrel. A z druhej strany jeho protivníci rovnako smerujú k tomu istému bodu, aby ho zabili. Ale je to smutné vidieť túto druhú stranu. My vieme, že Pán Ježiš prichádza vedome s jasným cieľom a zámerom, aby položil život svoj ako výkupné za mnohých, za všetkých, za nás, aj za mňa. Ale z druhej strany vidíme to nepriateľské naladenie ľudí, ktorí sú rozhodnutí. Niekoľkokrát je tu zapísané to slovo rada, aby sa poradili, aby sa dohodli. A tak Pán Ježiš sa dostáva pred vysokú radu, pred tých, ktorí mali náboženskú moc a aj výkonnú moc, iba nemali právo zabiť, zavraždiť a preto sa obrátili na Rimanov, ale mali ju ten zámer. A vlastne tento ich zámer a ich konanie odhaľuje ich, alebo ľudské srdce. A Pán Ježiš stojí sám. Čítali sme vlastne predchádzajúce verši, píše, že všetci učeníci sa rozišli, cituje proroka Zachariáša, on zostáva sám. Peter je síce tu niekde, taký smutný výrok, aby videl koniec. Ako keby sa všetko končilo. Z ľudského hľadiska končí sa. Akurát nech som svedkom toho konca. Ale inkognito, skryte vzadu, aby mal malé dvierka, aby mohol odbehnúť, ak sa strhne protivenstvo, čo bolo aj pomalý prípad. Takže to slovo najvyšší kňazi a starší a celá vysoká rada hľadali falošné svedectvo proti Ježišovi. Keď som o tomto premýšľal, no nemohli v tom momente hľadať svedectvo. To bolo v noci. Takže zostáva to tvrdenie, že oni už dlhšiu dobu pripravovali tento proces. Ja neviem, ako sa to právne povie, alebo na Slovensku, ako to hovoríte, ale myslím, že u nás Srbi hovoria montovaný proces. Neviem, keď sa všetko pripraví, a už potom len nejaký ten verdikt sa vyniesie, kde odsúdený prakticky nemal právo a nemal ani šancu sa odbrániť. Všetko bolo pripravené, lebo veľrada, všetci tí, ktorí boli súčasťou tejto veľrady, nemohli viacej zniesť jeho pôsobenie, jeho osobu, jeho svetosť, jeho moc a tak ho chceli zabiť. To je tá jedna ľudská strana. Tá druhá, my vieme, že to bola Božia cesta pre Božieho syna s jasným zámerom. Montovaný súdny proces, dopredu všetko rozhodnuté. A všimnime si ale tie slovesá, ktoré sú tu. Hľadali falošné svedectvo. No 3 roky pôsobil, 3 roky hovoril, 3 roky kázal, zvestoval po celom Judsku, Galilei a posledných neviem koľko dní v Jeruzaleme zvlášť. Nenašli nikoho, ktorý by vyniesol nejakú vinu, ktoré by bol hodný smrti. Nenašli. Mohli nájsť, no nemohli. Pretože v jeho ústach nebola nájdená lesť. Nič, za čo by ho mohli obviniť. Dvakrát sa tu spomína, nenašli vinu, za ktorú by ho mohli obviniť. A tak ten montovaný proces, tak nájdeme falošných svedkov. A vždy sa nájdu ľudia, ktorí za peniažky budú aj falošne svedčiť. A Judáš dostal za svoju službu mzdu, ktorú síce nevyužil, zrejme aj títo ľudia. Ale je to tak bežné aj v súčasnom svete, kde je mýto, peniaz,
podplácanie veľmi prítomné aj v mnohých súdnych procesoch v súčasnej dobe. Hľadali, nenašli, ale ho vynašli alebo vymysleli. Našli falošných svedkov, ktorí vykrivili Ježišov výrok. Vraj povedal, ale aby som bol presný, ja citoval Ježišove slová z Evanjelia podľa Jána, kde je to zapísané v 2. kapitole v 19. verši, kde hovorí: Ježiš odpovedal a riekol im: zborte tento chrám a vo troch dňoch ho postavím. Ale on hovoril o chráme svojho tela. Ján to dôkladne vysvetľuje. Ale oni nepodali pravdu. Falošní svedkovia s falošným výrokom a získali aplauz. Bravo, to sme čakali. Kto je otec lži? Čiji to boli služobníci? Pred nimi stojí pravda, stelesnená pravda. Oni ju odmietajú a veria lži. Ale čítali sme si, že Pán Ježiš na toto nezareagoval. Veď on vie, prečo prišiel na túto zem a vedel, že by jeho ospravedlňovanie neprinieslo žiadny pozitívny, kladný výsledok, lebo títo ľudia sa už rozhodli. Oni sa rozhodli proste likvidovať Božieho syna, teda pre nich nebol Boží syn, ale z našej strany vieme, že bol Boží syn. Proti klamu mlčaním. A to je taký pekný príklad aj pre nás. Veľmi často ľudia naklamú na nás. Vymyslia si niečo, pretože im zavadziate. Pretože im vstupujete do ich svedomia. A oni sa nechcú zrieknúť svojich zlých vecí a tak vás obvinia. Ja som cez to prešiel, poznám to veľmi dobre. Verím, že mnohí z vás ste prešli. Keď vás za niečo, čo ste neurobili, obvinia a dodnes sú niektorí, ktorí veria, že to bola pravda. Však sa za to budú zodpovedať pred tým spravodlivým sudcom, to je na nich. Ale tu sa nemôžete obrániť. Tu môžete mlčať. Rovnako ako Pán Ježiš. Ale potom veľký kňaz siahol za takým silným argumentom a zaujímavé je, že hovorí: prísahou na živého Boha ťa zavezujem, aby si nám povedal, či si ty Kristus, ten syn Boží. Je to citát niekde zo starého zákona, nemal som času rozoberať túto myšlienku o tej prísahe, ale v tomto prípade Pán Ježiš, keď je prísahou zákona zaviazaný, on reaguje. Nie toľko, aby seba obránil, ale proste, aby tú pravdu predniesol. A nehovorí: ja som. Myslím, Ondrej je tu najstarší, že v Biblii nikde nie je napísané, kde Pán Ježiš povedal: som Boží syn. Ja sa nepamätám, že ten výrok je zapísaný. My máme viackrát to ja som, ktoré vysvetľujeme, že znamená jeho, šua, hospodin, Jahve, ale priamo, že je Boží syn, nikde nepíše. Ale svojim pôsobením, skutkami, zázrakmi, znameniami definitívne dokázal, že je Boží syn. Ale odpovedá takým zvláštnym spôsobom: odteraz uvidíte syna človeka sedieť po pravici moci a prichádzať na nebeských oblakoch. Zrejme, a biblisti sa zhodujú, že tu Pán Ježiš myslel na ten citát z proroka, knihy proroka Daniela, kde je to vlastne opísané. Ja vám prečítam ten verš. Daniel 7.13. Videl som v nočných videniach a hľa, s nebeskými oblakmi prichádzal ktosi na pohľad ako syn človeka a prišiel až k starodávnemu dňu a dali mu priblížiť sa pred neho. A bolo mu dané panstvo i sláva i kráľovstvo a slúžili mu všetky národy a ľudia a jazyky. Jeho panstvo je večným panstvom, ktoré nepominie
a jeho kráľovstvo je také, ktoré nebude zničené. Pred nimi stojí tento, ktorý má ten titul Syn človeka. To je titul, ktorý sa vzťahuje na pána Ježiša. A práve Matúš v tej 24. a 5. kapitole, kde opisuje posledné udalosti, veľmi často používa tento titul Syn človeka a najčastejšie spája s izraelským ľudom. V 30. verši hovorí, vtedy sa ukáže znamenie Syna človeka na nebi a vtedy budú plakať všetky pokolenia zeme a uvidia Syna človeka prichádzajúceho na nebeských oblakoch a mocou a slávou veľkou. Keby boli tam, počúvali, čo pán Ježiš hovoril svojim učeníkom, možno, že by začali rozmýšľať, ale ich srdcia boli tvrdé. Ľudské srdcia zatvrdené. A obávame sa, že aj v súčasnej dobe, keď sa zvestuje evanjelium, ľudské srdcia sú príliš tvrdé, plné seba, plné materializmu, plné žiadosti. A keď počujú evanjelium, to je akoby hrach na stenu. A sú ďalšie tie citáty, ktoré nebudem teraz tu opakovať pre krátko času, ale zrejme sa to na neho vzťahovalo. A pán Ježiš hovorí o tej generácii, ktorá bude v tom čase žiť, keď on príde späť. Vieme, že odtedy už prešlo veľmi veľa generácií a jedna generácia to zažije. A jedna generácia zažije, že vraj uvidia ho aj tí, ktorí ho prebodli. Hľa, prichádza na oblakoch, zjavenie 1.7, a uvidia ho. Toto uvidíte. Inými slovami nepriamo hovorí, vy máte pravdu, ty máš pravdu. Ja som Boží syn, ja som Mesiáš, ja som syn človeka. A ešte sa to v plnosti ukáže. A oni mali dve možnosti. Buď padnú na svoje kolená, na svoju tvár, začnú ho uctievať, kláňať sa mu, alebo žiaľ to, čo oni urobili. Zavrhli ho, odmietli, dokonca obvinili, že sa rúha Bohu, že je bohorúhač. Zaujímavé, ako Židia v tej dobe vedeli šikovno využiť aj zákon súvisiaci s tým prísľubom alebo s tou prísahou, aby nevinného odsúdili. Niekedy sa bojím, že aj my máme veľmi takú požehnanú kresťanskú terminológiu a zneužívame aj pre svoje ciele. Oni zneužili zákon Boží, aby obvinili nevinného a zabili spravodlivého. Prepásli zrejme, nechcem povedať, poslednú šancu, ale takmer poslednú šancu. Rúha sa Bohu, hodný je smrti, je vinný. Pán Ježiš, teraz citujem proroka Izaiáša, 53. kapitola, vedený bol ako baránok na zabitia, neotvoril svoj úst prospech svojej obrany. Keď mu zlorečili, nezlorečil, hovorí alebo píše Peter. A tak tentokrát ma tak tento text oslovil a všimol som si, aké môže byť alebo aké je ľudské srdce. Ľudská zloba. A zase sa opýtame, čo rozumieme pod zlobou. Mirko sa už od nás naučil zobrať slovenský slovník alebo slovník slovenského jazyka. Čo tu píše, čo je zloba? No, tak niečo zlé. Súhrn zlých vlastností. Súhrn. A vlastne pri týchto ľuďoch, ktorí predstavovali smotánku, náboženskú smotánku, ktoré vlastne mali byť vzorom, príkladom toho dobra, sú predstaviteľmi tej zloby. Začína to závisťou, aj zo závisti ho vydali, tak je zapísané. Postupuje to nenávisťou, nevraženosťou. A teraz by sme mohli určite množiť tie výrazy, ktoré zjavujú alebo ktoré opisujú to zlé ľudské srdce, z ktorého potom vychádzajú mnohé tie zlé veci, ako aj pri týchto ľuďoch.
Bratia a sestry, máme byť vďační Pánu Bohu, že sme poznali evanjelium, ktoré je mocou Božou na spasenie. Že otvoril naše oči a spoznali sme v jeho svetle seba, nás. A že vlastne aj my sme medzi tými stáli, ktorí kričali, je vinný, treba ho odsúdiť. Hoci zabudli, veľmi rýchlo zabudli, koľko dobra im učinil. Koľkých uzdravil, koľkých nasítil, koľkých pozdvihol. Len dobro konal. Nezabúdajme ani na jedno dobro, ako sa to povzbudzuje písateľ žalmista. Ani na jedno dobro alebo dobrodenie nezabúdaj. Takýto hriešný človek plný zloby, ten nevyberá prostriedky, aby sa dostal k svojmu cieľu. Skorumpovaný, nemorálny, jemu ide len o jeden cieľ. Likvidovať z toho, ktorý proste páral, rezal do ich svedomia. Namiesto pokánia treba vzdialiť toho. Mysleli si, že uspeli, ale len na okamih. A z druhej strany vidíme Božieho syna, Božieho baránka a pri ňom pokoru, podriadenosť, poslušnosť a taktiež aj vernosť. Niekoľkokrát už aj v tomto texte a vôbec v týchto zápisoch máme často zvlášť u Jána napísané, aby sa naplnili písma. Vernosť, dôslednosť Pána Ježiša. V čom? V plnení Božej vôle. Čo sme počuli, čo čítame? V tej Getsemanskej záhrade. Nie moja, ale tvoja vôľa, o Bože, nech sa stane. A ukončím, ukončím tým mnou dosť často citovaným veršom z 10. kapitoly listu Židom, rovnako aj 10. verš, ktorej, alebo predtým 9. hľa, idem činiť alebo konať, o Bože, tvoju vôľu, ruší prvé, aby postavil druhé, ktorej vôli sme posvetení donesenou obeťou tela Ježiša Krista raz za navždy. On splnil Božiu vôľu a my sme tú vôľu tiež prijali. Uverili sme jeho poslaniu a vierou v neho sme posvetení. Sme oddelení od tohto sveta, od ducha tohto sveta. Nepatríme tomuto svetu, hoci po svete chodíme, máme poslanie a máme službu. Nuž, buďme nasledovníci nášho Pána Ježiša, koľkokoľvek by nás to mohlo stáť, zostaňme Bohu a jeho prikázaniam verní a určite budeme na požehnanie iným, ktorí sú okolo nás a na slávu nášho Pána. Amen. Amen.